Po stáročia vyrastalo pri mohutnom toku Dunaja pod vencom Malých Karpát naše mesto. Stáročia formovali jeho vzhľad a krásu. Je v ňom aj jedna ulica, čo už viac ako 2 desaťročia symbolizuje jeho premeny, ktoré vydajú za desiatky rokov. Ulica, ktorá je doslova zrkadlom rozvoja, zrodeného z víťaznej triednej zrážky pred 27 rokmi. Pamätáte, ako sa v niekdajšom periférnom kúte mesta začal smelý stavbársky experiment výstavba činžiakov z liatého betónu? Bol predobrazom doslova explozívneho vzniku nových bratislavských sídlisk. Postupne meniaca sa periféria dorástla na ozdobu mesta. Ľudia, ktorí dvíhali múry jej nových bytov, obchodov a škôl, rástli spolu s ňou. Výskumný ústav Zváračský v Bratislave. Jedno z nových pracovísk, ktorým mladá socialistická slovenská veda vstúpila do povedomia sveta. Nie ako nestranný pozorovateľ, ale uznávaný partner v socialistickom tábore aj rozvinutých krajinách západu. Medzinárodne uznávané vedecké pracovisko sa stáva stále aktívnejším pomocníkom pri výstavbe nášho socialistického hospodárstva, pri rozvoji vedy a techniky. Ulica, ktorá nesie hrdé meno Februára, sa môže pochváliť aj viacerými priemyselnými závodmi. Palma, Beska, Figaro, chemické závody Juraja Dimitrova. Je tu aj jedna z najväčších veľkopekární v Československu. Denne 500 000 kusov pečiva a 60 000 kilogramov chleba opúšťa priestory tohto moderného potravinárskeho závodu. Vysokoškolský internát Mladá garda. Rozsiahly komplex budov, pri výstavbe ktorého sa v 50. rokoch hľadali nové cesty nášho stavebníctva. Rozrastá sa a opeknieva ulica, nesúca meno víťazného Februára.